O situácii na realitnom trhu sa hovorí neustále. Ceny nehnuteľností klesajú, potom naopak stúpajú. Je vysoký dopyt a nízka ponuka. My sme sa pozreli na to, ako vyzerá situácia na realitnom trhu v Senici. Minulý rok to bolo dosť také zlé. Od toho leta, ešte do toho konca júna sa ešte celkom dobre predávalo, len od leta do decembra to bolo dosť ťažké. Aj všetky realitné kancelárie, niektoré aj teda skladali tie svoje živnosti, ktoré teda ostali, bolo to do toho decembra dosť zlé, predávali sme, ale oveľa teda menej, ako sme zvykli. Teraz v tomto období je tých bytov trošku viacej, najčastejšie sa predávajú byty. V minulosti to boli trojizbové byty, teraz sa skôr tak vyhľadávajú jednoizbové, dvojizbové byty, ktorých je všeobecne tak málo, pretože je taký väčší dopyt po nich, tak je ich tak málo. Takže keď sa niečo objaví, tak je to väčšinou rýchlo preč. Pri nasťahovaní sa do novej nehnuteľnosti ľudia zvažujú buď hypotéky alebo prenájom bytu. V hre však stále zostávajú aj nájomné byty. Primátor Senice Martin Džadžovský nám prezradil, aké novinky nás čakajú na realitnom trhu v Senici. V meste Senica máme 561 nájomných bytov, ktoré sú vo vlastníctve mesta, ale máme záujem niektoré byty výrazne zrekonštruovať. Teraz sa bavíme o bytoch na ulici Janka Krála, kde budeme už vyhlasovať teraz verejné obstarávanie, aby sa začalo čím skôr s rekonštrukciou bytov. Hľadáme priestor aj pre ďalšiu menšiu bytovku, ktorá by mala slúžiť pre profesie, ktoré v meste Senica nám vyslovene chýbajú. To už sa bavíme, či sú to lekári, zdravotníci, sociálni pracovníci, ale aj policajti, hasiči, učitelia. Ale taktiež som bol na Štátnom fonde rozvoja bývania rozprávať sa o tom, že vnímam, že je tu viacero aj starších budov, ktoré nie sú plne využité a pokiaľ by sme chceli robiť ďalšie byty, tak možno by nebolo zlé práve riešiť to tým, že by sme opravili tieto budovy a zrekonštruovali by sa na ďalšie mestské nájomné byty. Preto som na Štátnom fonde rozvoja bývania sa pýtal, či je na to určitý kľúč, spôsob výberu, aby sme dali príležitosť viacerým vlastníkom, nech sa zapoja, že poďte a ukážte, že pokiaľ by sa dali u vás urobiť byty, tak by sme takouto cestou mohli pokračovať. Čo sa týka rodinných domov, tak sú v podstate také 3 lokality. Najväčšia sú IBV Vinohrady a dohromady, teda, čo sú rozbehnuté tieto projekty, tak je to zhruba na 300 rodinných domov a taktiež viaceré sú projekty, čo sa týka bytov, napríklad aj za Novým kostolom, to znamená v Sotine, kde taktiež ide dohromady v rámci celého mesta až o stovky bytov. Záujemcom o nové bývanie prajeme veľa šťastia v ich hľadaní.